ako predseda strany som ľutoval, že sme sa dohodli so Smerom v niektorých regiónoch a že sme nepostavili vlastného kandidáta a povedali sme si odteraz politické grémium republikové, ktoré zasadalo v Banskej Bystrici, že budeme stavať do všetkých volieb svojho kandidáta. Na tým, keď sme povedali, že aj do prezidentských volieb budeme stavať, tak bol vybratý z regiónu Banská Bystrica pán doktor Šimko. O tejto myšlienke sme už koketovali už dlhšiu dobu. Samozrejme, keď som dostal ponuku od strany Moderného Slovenska kandidovať za prezidenta Slovenskej republiky, tak som to samozrejme prijal s tým, že teda urobíme všetko preto, aby sme boli úspešní v týchto voľbách. Všetci veľmi dobre vieme, že už máme teraz 12 kandidátov na funkciu prezidenta Slovenskej republiky. Som jeden z týchto kandidátov a verím tomu, že spoločne aj s touto stranou, aj s občanmi, ktorí ma budú podporovať, určite zamiešame karty a dovolím si povedať, že budem jeden z tých kandidátov, ktorí do určitej miery pohnú za Slovenskou republikou. Ideme do politického zápasu, pretože ja osobne som presvedčený, že za tých 24 rokov sa niečo pokazilo v tejto republike. Je náš kandidát, má našu dôveru a jeho stará politická skúsenosť s voľbami, s aktivitou volebnou aj na prezidentskej kampani nás presvedčila o tom, že asi bude dobrý kandidát a za dobrej konštelácie môže aj vyhrať. Viem, čo občania Slovenskej republiky potrebujú. To znamená, v prvom rade potrebujú prácu, pretože tej práce je dostatok nielen v regiónoch, kde je tá miera nezamestnanosti skutočne na vysokej úrovni. Pani redaktorka, keď zoberieme kraje, to znamená od Bratislavy po Nitru, od Nitry, prepáčte, poviem to ostro, ako keby zdochol pes. To znamená, že bohužiaľ noha vlády, člena vlády na východ Slovenska od stredu od Nitry málo kedy vstúpi. Však pozrite sa, sú výjazdové zasadnutia vlády, ako boli napríklad Poltári, ako bol v Tisovci, ako aj v ďalších regiónoch a výsledok je aký? No nulový je. To znamená, že miera nezamestnanosti opäť stojí na tej istej úrovni ako stála. V dobu, čo zbierame 2 týždne alebo 3 týždne podpisy, máme cez 5000 podpisov, ako som informovaný, každý deň zbierame. Aj dneska naši priatelia, ktorí sú na stretnutí našej politickej strany, odchádzajú domov s hárkami papierov. Všetci slúbili, odhodlaní, idú zbierať po celej republike. Máme tu ľudí od Michaloviec až po západné Slovensko, čiže celoplošne ideme zbierať podpisy a verím, že ich nazbierame. Ale dovolím si povedať, že váhu svojej osobnosti prezident Slovenskej republiky môže urobiť strašne veľa. To znamená, ako aj niektorí kandidáti hovoria, že chceli by sa zúčastňovať jednotlivých zasadnutí vlád Slovenskej republiky. Ja som presvedčený, že by som, keby som víťazil, automaticky, aby som tiež na tom trval, aby som tam mohol ísť a do určitej miery by som tiež svojimi názormi ovplyvnil aj v tomto slova zmysle činnosť vlády Slovenskej republiky.